Vo svojom najnovšom príspevku poskytol minister financií Slovenskej republiky Ladislav Kamenický optimistický pohľad na aktuálne ekonomické vyhliadky Slovenska. Značením oznámil, že Organizácia pre hospodársku spoluprácu a rozvoj zvýšila prognózu hospodárskeho rastu Slovenska, čo naznačuje silnú dôveru v schopnosť Slovenska udržať si stabilný hospodársky rast. Druhá správa, ktorú minister zazdieľal, sa týka hasenia požiaru po predchádzajúcej vláde Igora Matoviča. Milí priatelia, dnes mám celkom dobrý deň a preto sa s vami podelím o dve správy, ktoré ma potešili. Prvá je, že OECD zvýšila slovenskú prognózu hospodárskeho rastu o 0,3% HDP. Aj OECD pozitívne vníma vývoj slovenskej ekonomiky. Po minulotýžňovom ratingu agentúry Standard & Poor's na úrovni A+ so stabilným výhľadom je to ďalšia dobrá správa. Druhá správa je, že sme napravili to, čo Matovič úplne pokazil a hodil na ďalšiu vládu. Na rokovaní ministrov sme totiž schválili výdavkové limity a v skrátenom legislatívnom konaní smerujú do Národnej rady Slovenskej republiky. Z tohto pohľadu tak nehrozí, že by sme prišli o peniaze z plánu obnovy. Som zvedavý, ako sa k tomu postaví opozícia, keď sa o tomto návrhu bude hlasovať v parlamente.